Tak, vítam našich poslucháčov pri ďalšej epizóde nášho podcastu Bez ružových filtrov a dneska tu sme s pani Janou Benskovou. Prosím, predstavte sa nám. Prajem všetkým pekný deň. Takže iba takto v krátkosti. Mojím koníčkom, respektíve mojou prácou je vedenie účtovníctva, podávanie ekonomických informácií, ale aj mzdové účtovníctvo. Vlastne v tomto obore alebo v tejto oblasti, dá sa povedať, pracujem už 49 rokov, kde som pracovala pre rôzne organizácie, či už sú to živnostníci, podnikatelia, ako je SROčky, družstvo, pracovníci v oblasti poľnohospodárstva, čiže samostatný hospodáriaci roľník. No, počuli ste už niekedy o GeoMath a využívate ju niekedy v nakupovaní aj vy? Presne o tomto slovnom termíne som ja nepočula, ale poznám ho, lebo viem, že niektorí to využívajú. A hlavne ten ich slogan, keď je to také lacné, nekúpiš. Nie, ja ho veľmi nevyužívam. Snažím sa nakupovať to, čo práve potrebujem. Takže tak racionálne. A ako vnímate vy vzťah mladých ľudí k peniazom? Mladí ľudia vlastne získavajú, respektíve začínajú pracovať už veľmi skoro, ak to porovnám ja so svojím životom alebo so svojou mladosťou, respektíve keď som bola v ich rokoch. A povedala by som, že niekedy sú veľmi rozhadzovačmi, nemyslia aj na svoju budúcnosť. Čiže viem, že je to také lákavé mať svoje peňažky, svoj príjem a minúť ich na to, na čo chceme. Ale mali by si uvedomiť, že doba začína byť ťažká, že mali by myslieť i na svoje zadné dvierka. Čiže začať si už niečo aj v tejto dobe odkladať na svoj dôchodok. No a čo by mali tí mladí ľudia vedieť o peniazoch pred svojim prvým zárobkom? A dobrá otázka. A ja si myslím, že bolo veľmi fajn vedieť o svojich právach ako zamestnanec. Vedieť si prečítať svoju výplatnú pásku, pretože čo som sa stretla v praxi, mnohí ľudia to nevedia. A nevedia to ani vysokoškolskí vzdelaní ľudia, čož je veľmi prekvapujúce. Čiže ak sa budú vedieť zorientovať v tomto, myslím si, že potom budú vedieť aj rozumnejšie hospodáriť s peniazmi, pretože myslím si, že musia vynaložiť určité úsilie na to, aby získali tieto svoje príjmy. A boli ste vy, keď ste boli teda ešte v mladom veku, dostatočne informovaná o peniazoch pred vstupom do dospeláckého života? Nie, vtedy sme sa touto témou nezaoberali. Tak celkom je to škoda asi, nie? Áno. A keď sa takto ešte môžem opýtať, keď ste dostali svoju prvú výplatu, skôr ste ju rozflákali, alebo ste si z nej niečo aj ušetrili? Na to vám môžem odpovedať úplne jasne. Moju prvú výplatu som celú odozdala rodičom. Ako poďakovanie. Naozaj? Áno. Fúha, to je také nepredstaviteľné pre nás mladých. No to tiež. Myslím si, že áno. Takže ste im akože odozdali Celú výplatu. Áno. Lenže zase musím povedať, že bývala som s rodičmi. Aj v rodičovskom dome. Takže ale tak celú výplatu. A nie len prvú, ale druhú aj tretiu. A je niečo, čo by ste odkázali ešte mladým ľuďom predtým vlastne, či už dostanú svoju prvú výplatu, alebo čo by o tých peniazoch ešte mali vedieť? Aby si vážili každé zarobené euro a veľmi zvažovali, ako ho minú, ale hlavne nech myslia na svoju budúcnosť. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem.